Тихо, я глядишь. Уже не буду пискать. Чел один дивак на стриме. Дай отбер, ак не маш. Позвете ма. Че ту? Я, это си ти. Куж не пискаю. Не идешь жрать, Томаш? Отпалим си клавесницу, об этом марить. Овладать же най бест. Шопе? Тото е в шопе. Лол, то хце, то за 100 тату штетка. Лол, то хце. To musí mať. Hej, čo je toto land at different name it local no však do jakého pojdeme do Lonely Lodge Lonely Lodge v Tilco už bol veľakrát, ale musíme ešte ísť do nejakého rôzneho iného, tak Lonely tam nepadá vôbec nikdy. Abo... Proste tam nie. O, im šibe... Počkajte, za chvíľu som naspäť. Možno už prestanú piť tie vtáky šibnuté. Dobre. Tie vtáky, ja ich vyhodím von oku. Aj, sorry. Čau, Danielovec. Bože, to kto tam má mikrofón? Tiež by som rád vedel. Asi Danielovec, počkaj, ja si ho mikrofón. Ja nič nepočujem. Ja. Danielo. To má Peťo. Ja nemám mikrofón. Aha, tak to Tomáš. Aha, nie. Musel som ešte mikrofón.
Nie, Peťo to má. Peťo, Peťo má. Peťo to má. Peťo má. Ja nemám mixer. Máš. Máš. Som mutol každého, a iba keď som mutol teba, to som to nepočul. No však... A 10 ľudí bylo. Ale keď to hrajú všetci 4, tak to je jedin. Daj obmedzený počtu hráčov na 4. OK, len nás zabijú. Ale bude jetpack, hej, tak... Toto, keď bude jetpack, keď bude jetpack, tak no, to bude... Ale jak bude dlho trvať ten jetpack? To bude už v hre na... Hej, ale jak dlho bude fungovať? Parkour ever. Ani nedoskočí ten typek. Prečo? Prečo? No Peťo, mňa by zaujímalo, prečo ty furt ješ inde. Kým ma, mňa tu zabijú, vy si budete... To si ten Royal Dragon. Nechaj mi hore čestu. No, no. Hej. Čo? A za čo? Ale za čo sniperku? Ja nemám nič iné. Hej, pomoc, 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 pomoc. Poď, Peťo, ešte, poď, Daniel, rýchlo, posledný žije. Ajem, rýb, čak ma zabí, ty trotol, odstreľ ma. Hej, poď, oni si tam idú tancovať, všetci, chod ich zabiť, chod ich zabiť. A máš dačo na miesto snipy? Non-scopy, dáš triple kill, dáš triple kill, kamo, skoč. Non-scop, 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 streľ. Ne. Ty sa napoj na nás. Tomáš, napoj sa. No dobre. Ja, budeme baviť s novým skinom. Kde to je ten nový skin? Hej, ja včera išiel, ja išiel na úsebu pred skinom. A ja včera. Tá gajistíka, že toto si kúpila to te okuliare a jaký on, že a jaká značka no name shit. No name shit. A nepôjdeme potom toto gold rush, či čo? Lebo to je plný retardy, jak som bavil, no tak typci, všetci typci skáču do Peel Tower. Lenže keď skočíš do Peel Tower, tak to je jedno, že keď skočíš do Peel Tower alebo do Lidlaku, pretože stále budeš mať strašný dobrý loot, keď tam teď. Nejdeme hlasnúť jedne. Ale to je blízko. Aha, koľko tu padá ľudí. Čau, nauč
sa skákať, raz skáčeš skoro, raz neskoro. Ale to jeho brat, ja skáču neskoro. Peťo, no, ale to som najväčší ľubací, keď ešte novú skin nenájdu Berlin za druhý. Poďte vedľa môjho domu, ja idem do tejto vily. Ja som včera chcel do toho. Ja idem do toho kúhu. Mateo. A do Riky. Povedz s tvojim bratom, nech mi dajú odber. Aj mne. Ja už mám 50 sabov, hej. Hej, bo si si išiel do babky na mobil a tam si si toto dával odber. Nie, babka musím dal jedno. Nie, nie. Nie. Ja som iba pustil stream a dal som ho zbierať a mi dali. Pomoc! Pomoc! Prosím, poďte. Nok! Nie! Ja som nul! Poď! Za tebou! Za tebou! A ja som ho nezabil, ja som creeper. Keď hraje dom. Peťo, kde ideš? Dobre ma je počuť. Hej. Som gold solid. Však som dal. Aha, a však na gold solid. Daniel. V hre, nie? Mm-mm. A kedy? Ale... No to ja som zdieľal, no dal, ja som dal zdieľať jeden stream. Ale kde si ho dal zdieľať? No tam na Facebook, na Instagram a na Facebooku mi ten stream ešte zdieľal môj kamoš a jeho kamoš mi dal ešte ďalší odber. Jej solid gold, nie do pilota vrzne, poďme, poďme tu do továrny. Ale... Dobre, však dolečíme tam. Ale do tých prilúdlajky. Pretože tu každý, oni nerozmýšľajú a všetci idú do pilota vrz, lenže vieš, to je jedno, kde padne, aj tak budeš mať dobrý lúd. A kde ide ten creeper?
Neviem. Ale poď, poď za ním do tilt. Nie, ja tam nejdem, ja už tam nedoletím aj tak. Haló. Tebe pôjdem zraniť. Bože, nech tvoj drvlý brat nehraje. No a... No ja mám dvoch zlatých skarov. No a ja mám skara, si predstav. Ale na skara... Poď, poď, utiť sa mi. Lenže... Tu v tom solid build je najmenej týchto. Počkaj, Daniel, skaru, počkaj. Ale... To ti bude načo triple scar. Poď za Tomášom, poď rýchlo za Tomášom. To, kým sa to strieľa? Scar. Pomoc! Jeden nok. Tak čo? Kde sú? Tilt. A choď si tam po čestu ešte. No ľavo máš čestu. No, nie, nie, tam. Ja viem, v mori. Nie v mori. Ale aj tam, no v rieke. To som zabral na boje. Už mám do Skyra, ale dosť veľa, 130. Dobre. Aha, teraz ja tak dám a tady skočím. Wow, snipa. Už mám všetko, čo by som potreboval. Aj granatomet? No, ešte granatomet. No, nie granatomet, ale... No. Raketomet. Raketomet. A ešte k tomu mám aj dve tieto. Nyní s tým majiteľom party. Jej. Pojdeme duo? OK. Ešte tam sú ďalšie dve čestky. Kebyže všade boli proste, kebyže robili také čolo, že všade sú iba pistole. Oh, only pistols. No ľavu máš čestu. Alebo že hneď je také nice. Beraj, čak, čak. To máš? Haló? No. Ešte hore máš čestu. LOL, ďalší Chuck Jack. On tu počul typka, že to ide. Čakaj, ja dvere zatvoril, nie? Nemáš ešte ten launchpad? O-o. Kebyže si to teraz bol. Ty! What? What? Však si mal 100 na 100. What? Však si mal 100 na 100.
What? Real? What? Nechápem, ale OK. A to je ešte stále lepšie, keď sa šmykneš po strome, lebo to to uberie menej. Ja som sa naskral šmykol po strome a mne to zabije. Však mňa to ani nezabije, keď... Toto nezabije ani vtedy, keď si v Steel Tower zaskočíš v nejakej budovy. Ale očividne to pozabije len tak, keď skočíš za stranu. Dobre. No takže pôjdeme Woodlake. Dobre, Woodlake je dobrý. Ale ja som si tie odbory nenačítoval. Dávaj videjko. Jo, pes. Ale ja z toho tvojho videa neviem vyjsť. Tam čo si mám, čo na stream robiť si nejakú gebozinu. Lenže ja som tam dal malý zvuk, pretože ja som si zobral nejaké sluchátka, čo strašne hučia. Nie? A mi sa zdalo, že to je strašne hlučné. Čo je za zvuk teraz? Ja som to ešte kus aj skúšil, nie? Lebo to bolo strašne hlučné. Úplne mi to aj sluchátka dávalo hez z hlavy. Nejdeš do pivnice, či do toho? Podzemia. A je tu ešte byla jedna cesta. A teraz tam nie je. Máš hore cestu? Hej. A ten je raketomet. Kar, či MK. Mne to teraz beha samo, nechápem. To je mám SMGčko zelené. Ale SMGčka je dobrá zbraň. No hej, ale nie na diaľku. Hej, ale... Pôjdeme do továrny. Hej. Len si to zoberiem od Jany. Dobre, ešte aj zvoním neskoro. Ale nechápem, ako ma... Mohlo to zabiť, že som pošiel vylať zo stromu. Choď ty do tej väčšej, ja idem tu do tej menšej, hej? Dobre. Asi tu prejsť, potom doberiem pampku. Ale to mi to asi nebude, ale keby si tu náhodou išiel. Mám čestu. Uva, to nič nemám. Je tu jedno SMGčko a čestka a dole nič. A možno nahradím. Ja teraz asi doberiem radšej taktikálku, jak pampku. No ja by som bral taktikálku. Nech sa zmení slurpy. Hej. Dám ti jeden a... Dám ti jeden mini slurp a jeden veľký šilk. A ešte jeden mini slurp. Dobre, nemusíš mi dávať mini slurp, mám. Dobre. Ale veľký by som zišiel. Hej, dobre. Ti dám. Poď tu. Dík. Ale vás, keď teraz sú ani zadní si cestu. Na mori myslím. Tam bola M-ka, nechceš? Kde? Ne, nechci, mám zelené akačko. Vlastne tu je auto, tak kde? Hej, tam.
Som o tom aj nevedel. Najhoršie sú tieto. To je najhoršie, čo tu je na ťaženie. No, by z jazero. Včera som bol pil a pôjdem do Pil Towers, mám 100 hapok a 100 shieldu a to je začiatok kola, som vypil, no, som iba prestal do Pil Towers, vypil som Chuck Jack a ty tak mi dal jednu hedu s taktikálkou a som rýt. Ideme do Pil? Bo ja aj som... Ten strom. Ty zoberi tú cestu. Idem. A na začiatku, keď si máš vybrať medzi akačkom a enkou, tak určite je lepšie brať akačku ako enku. No hej, ale keď nájdeš modrú enku, no tá... No hej, ale keď je síva, ja síva. Tak... Dobre, jo, come on, lol. What? To je akože nejaká olympiáda. Počkaj, ja len si to vypijem slurp. Chceš crossbow? Dobre. Hej, díky za tie mini shieldy, že si mi to nechal. Však si nemám. Do ryti, do ryti! Daj, ja ho dám. Pozor, jeden je nok. A má tam pasku. Dobre, už je ryt. Len pozor na tú pasku. Necháš mi tú taktikálku. Ale mne treba taktikálku. A tu je ďalšia modrá. Tu máš modrú M-ku, tu máš modrú M-ku, kamo. Kde? Tam. On, koľko už nabiel do Eminy? 90. Dobre, mám 56. No, celkom dobrý loot. Lul, a to ti ani neubrali vôbec skoro. Iba 80 shieldu. Mám všetko modré. Ja mám iba dve veci. A ja tri. No a ja tri. Kamu ten minigun? Ako strieľaš? Minigun sa za ním nehraje. A kde je vôbec? Počkaj, my vyčakáme si ich a ich... Neburaj tu, neburaj tu. A zobral si toto? Granatomet? Nie. To ja si nebo ja nemám miesto. Ja som myslel, že ho bereš. A zase ja nemám granáty. No, ja mám, dropnem. Aha, tak nemám. Nemám. A však ja som mal, ja si pamätám, že som niekde bral. Myslím, že v druhom kole. Poďme ku ním hore. Nie, počkaj, však si ich tu počkajme. Čo ti spadlo? Kačo. Nech sa čak ďak. Nebudem ho miňať. Abo. Idú tu. Poď, obudenuj. Na. Hej, no, tam si. Pozor. Poď tu dnu. Ty sa tam fajt. What the hell? Nie. Aj poď tu rýchlo. Čak tu je. Jeden tam. Čo? Ja What? Som debil. On mi dal jednu pumpku a som rip. Rip. A padol mi lok. Hej, a ja by som chcel loga princezinu ešte. Ja by som chcel minera.
No to sa hodí do týchto. No ja som spadol.